Vítajte na webinári, ktorý sa volá Aquaparky v digitále. Ešte chvíľočku sa tu budeme zbierať, keďže sme začali na čas, kým sa ľudia popripájajú. Na tomto webináre Aquaparky v digitále sa budeme snažiť ukázať vám, aké vidíme príležitosti v digitálnom marketingu pre aquaparky, pre vodné svety, a kúpaliska a tak ďalej, už ako to chceme nazývať, nazývame to rôzne, takže pozeráme sa na príležitosti, ktoré vidíme vo všetkých digitálnych marketingových kanáloch, čiže cez organické vyhľadávanie Google, platenú reklamu, sociálne siete, e-mailový marketing, content marketing a tak ďalej a tak ďalej. Môžeme sa posunúť ďalej. Tento webinár nahrávame pre vás, čiže keď sa vám bude zdať zaujímavý a budete ho chcieť pustiť kolegom, kolegyniam, tak bude to možné. Dostanete od nás takisto aj prezentáciu a čokoľvek vás bude zaujímať, tak jednak môžete samozrejme využiť ten chat, videl som, že už ste ho niektorí využili a môžete sa spýtať, ale úplne ideálne cez Slido. Teraz predstavím mňa aj moju kolegyňu. Moje meno je Jan Laurenčík a ja som senior konzultant vo výkonnostnej marketingovej agentúre Basta Digital. Okrem toho som Google Certified Trainer so špecializáciou Google My Business alebo Google Business Profile, sa to nedávno menil ten názov. Ak by ste sa chceli so mnou prepojiť na sociálnych sieťach, tak je to možné na LinkedIne alebo na Twitteri. S niektorými z vás som sa už aj úspešne prepojil. A ja dnes budem hovoriť iba v úvode a potom na záver, keď ak budú nejaké otázky, tak budem tú debatu tam moderovať, ale druhú väčšinu z dnešnej 3/4 hodinky sa vám bude venovať moja kolegyňa Vicky Kajanovičová, ktorá je junior konzultantka v Basta Digital a takisto ju nájdete na LinkedIne. Chcel by som začať tak interaktívne a spýtať sa vás, do čoho sa vy aquaparky alebo kúpaliska, vodné svety a tak ďalej, aqualandy. Do čoho sa plánujete v digitálnom marketingu obuť? Odpovedať môžete cez Slido a dostanete sa tam tak, že pôjdete na slido.com alebo si kľudne naskenujte ten QR kód, čo vidíte na obrazovke. slido.com a ako kód udalosti napíšte aqua, A-Q-U-A a bude vás tam čakať otázka a mňa budú zaujímať vaše priority v marketingu v tomto roku. A neviem, či ste sa už do niečoho stihli obuť, ale tá hlavná sezóna vám asi ešte neprišla, tak možno, že tá otázka je na mieste, čiže slido.com a kód udalosti Aqua. A nás zaujíma, že do ktorej taktiky v digitále sa plánujete obuť v roku 2022. Môžete hlasovať aj za viacej možností, máte tam na výber sociálne siete, e-mail marketing, prípadne lokálny marketing, reklama vo vyhľadávaní, obsahový marketing, influencer marketing, online video. Už tam máme prvé odpovede, ale ešte by som počkal chvíľočku. K čím viac sa vás zapojí, tým to bude výpovednejšie a tým väčšiu hodnotu to bude mať či už pre vás, alebo aj pre ostatných, čo sú na tomto webinári. Myslím si, že zo všetkých webinárov na Slovensku a aj oslovili sme aj jeden zo všetkých webinárov, čo to rozprávam, zo všetkých aquaparkov na Slovensku, ktoré existujú, tak sa na tento webinár prihlásili podľa mňa drvia väčšina tých naozaj veľkých a aj veľa z tých takých stredných a niektoré aj z tých menších aquaparkov, takže odpoveď môže byť celkom zaujímavá. A ešte chvíľku počkáme, odpovedať môžete na slido.com, kód udalosti Aqua. A už poprosím Vicky, aby ukázala, že ako to vyzerá na ďalšom. A tak vyzerá, že sociálne siete je to, čo sa vám za najprínosnejšie, alebo to, čo sa plánujete najviac obuť v roku 2022. A ďalšie také priority pre vás, obsahový marketing alebo influencer marketing. Čo máme na chvoste, Vicky? Prosím ťa, zoskroluj to dole, čo nikto neplánuje riešiť. Lokálny marketing a online video.
A možno, že práve tam spočíva tá príležitosť. Čiže máme tam vzorku. Na tomto webinári je zaregistrovaných zhruba 30 marketeriek alebo marketerov z akvaparkov. Čiže z naozaj zdrvie väčšiny tých slovenských, tých veľkých, stredných. Tak ja odoznám slovo postupne mojej kolegyni Viki, ktorá vám tie naše príležitosti, ktoré sme našli pre vás, predstaví. Dobrý deň. Dovolte, aby som vás ešte aj ja pozdravila. Ďakujem, že si ma predstavil. A dnešný webinár som rozčlenila do 5 takých hlavných častí, čo sa týka príležitostí v digitálnom marketingu, ktoré budeme skúmať. A budeme sa venovať zľavám a kuponom, lokálnemu vyhľadávaniu a Google Business profilom, tvorbe a šíreniu obsahu, sociálnym sieťam a e-mailovému marketingu. Začneme takým trošku uzrejmením si toho, ako aktuálne sa vyvíja podiel na trhu jednotlivých väčších značiek. Ukazuje sa totiž podľa prieskumov, že vývoj podielu na trhu sa dá predikovať pomocou online dopytu. Online dopyt je v našom prípade určovaný tým, ako často ľudia hľadajú cez Google rôzne brandové výrazy. Pre každý z akvaparkov sme určili jedno referenčné slovo, ktorým akvapark ľudia hľadajú a pozerali sme sa na to, ako sa tento dopyt vyvíja v čase. Niektoré zo skúmaných akvaparkov nemajú natoľko silný brand, avšak hľadajú sa iným spôsobom, ako napríklad Thermal Corvinus vo Veľkom Mederi sa obvykle hľadá ako Veľký Meder. Tým pádom aj ten nasledujúci report, ktorý ukážem, treba vnímať z toho pohľadu, že naozaj sme sa snažili určiť čo najpresnejšie a najlepšie definovateľné slovo pre každý akvapark. Keď však robíme tieto reporty o podieli v online dopite, tak ich v tých custom prípadoch robíme tak, že definujeme oveľa väčšie vzorky kľúčových slov. Tým pádom sa zohľadnia aj iné verzie, názvu značiek a podobne. Treba uviesť tiež, že ide o podielovú metriku, takže ak niektorý z hráčov na trhu výrazne rastie, tak sa to z pravidla ukáže na poklese niektorého iných z hráčov trhu. Podľa prieskumov táto metrika dokáže predikovať aj to, ako sa v horizonte niekoľkých mesiacov zmení podiel na trhu. Momentálne sa teda pozeráme na podiel v online dopyte pre akvaparky. Vidíme tu vývoj za posledných 10 rokov. Je dobre si všimnúť, ako sa vlastne metriky vyvíjajú. Niektoré z akvaparkov stabilne rastú. Sem napríklad vieme zaradiť Veľký Meder alebo Bešenovú. Na tomto grafe sa dajú vidieť aj niektoré zásadnejšie situácie, ktoré sa v súvislosti so značkou udejú. Napríklad, keď sa Podhajská musela pasovať s kauzou v lete 2021, nepriaznivo sa to odrazilo aj na jej podieli vo vyhľadávaní. Zaznačila som sa aj niektoré iné dôležité udalosti, napríklad je vidieť na tomto podielovom grafe, že Aqualand Moravia, ktorý vznikol v lete roku 2013 a je v tomto reporte reprezentovaný slovom Moravia, skokovo narastol od času vlastne toho vzniku. Zaznačila som sem aj čas, kedy vlastne sa Bešeneva presunula pod Tatry Mountain Resort. Takže takéto nejaké reporty vieme robiť aj pre iné segmenty. Ešte pre zaujímavosť som sem uviedla, ako sa zmenil tento podiel v online dopyte s časom pred pandémiou a dalo by sa v úvodzovkách povedať po, čiže porovnávali sme rok 2019 s rokom 2022. Polovici akvaparkov sa podarilo narásť v čase tohto obdobia a niektoré z nich žiaľ v tom podieli v online dopyte poklesli. Termálnemu kúpalisku Podhajska sa bude musieť asi dlhšie vyrovnávať s tým nepriaznivým poklesom. Podobné reporty dokážeme robiť aj pre iné segmenty, napríklad takýto podobný sme robili pre reťazce potravín. Sú oveľa viac presnejšie, keďže sa zohľadňujú väčšie vzorky slov a celkovo sa tejto metrike venujeme pomerne intenzívne a aj na našich sociálnych sieťach, aj na našom webe. Nájdete k tomu ešte ďalšie užitočné informácie, ak by vás metrika Share of Search zaujímala viac. A teraz prejdeme ku konkrétnym oblastiam príležitostí. Začneme s zľavami a kuponmi, a možno niečo, čo je na prvý pohľad netradičné.
Avšak z nášho prieskumu, ktorý sme robili, tak sa ukazuje taký vzorec v správaní používateľov. A to je, že veľmi často hľadajú zľavy na vstupné do akvaparkov či vodných svetov. Dokonca táto ukážka demonstruje, že napríklad Ružomberčania radšej sadnú do auta a idú do oveľa vzdialenejšieho akvaparku v Banskej Bystrici, než by mali platiť štvornásobné ceny v dvoch veľmi blízkych akvaparkoch, ktoré majú v podstate na dosah ruky. Práve preto sme sa pozreli na 200 vyhľadávaní zľav a kupónov do akvaparkov. Aby ste mali približnú predstavu o tom, akú hľadanosť tieto slova majú, tak približná mesačná hľadanosť je 100 000 hľadaní mesačne. Rozdelili sme to aj podľa toho, s akými značkami sa dopyty po zľavách spájajú najčastejšie. Asi nie je prekvapivé, že najčastejšie sa zľavy spájajú s veľkými akvaparkami, čiže najčastejšie používateľia chcú zľavu do Tatralandie, Aquacity Poprad či Pešiňovej. U tých o niečo menších hráčov sú tie podiely v hľadanosti takýchto dopytov o niečo nižšie. Čiže približne 27 000 krát za mesiac sa počas sezóny ľudia dopytujú po zľavách, avšak ono to ako keby smerom k sezóne vždycky ten dopyt rastie. Chceli sme teda vedieť, aké výsledky dostanú používatelia od samotných akvaparkov, ak takýto dopyt vyhľadávajú. Konkrétny príklad, Tatralandia zľava sa v sezóne hľadá 1000-krát mesačne a už teraz vo februári, čo sú posledné dostupné dáta, sa hľadanosť pohybuje okolo 300 hľadaní za mesiac. Keď sa pozrieme na to, aký výsledok dostane používateľ, keď to zadá, tak v podstate prvý výsledok v organickom vyhľadávaní je síce akvapark Tatralandia, avšak smeruje na nefunkčnú stránku 404. Podobne sa tam začínajú objavovať zľavové portály, takže aj nejaké iné weby, ako napríklad ISIC, čiže tam predpokladáme nejaké partnerstvo, že keď má človek ISIC kartu, tak asi dostáva nejakú zľavu. Ďalší zľavový portál, zľava dňa. A ďalší výsledok, ktorý mala Tatralandia, bol žiaľ neaktuálny kupón. A opäť zľavový portál, čiže väčšina výsledkov, ktoré dostane používateľ, sú buď neaktuálne, alebo nefunkčné, alebo teda smerujú na zľavový portál, čím prichádzate o vašu vlastnú brandovú návštevnosť. Podobne to je, keď sa hľadá Bešeňová zľava. V sezóne to je okolo 1900 hľadaní mesačne. Ako prvé vytapetovali výsledky vyhľadávania zľavové portály s reklamou v Google nákupoch, ktorá umožňuje mať aj veľmi pekný vizuál, uviesť konkrétnu cenu a rovno teda vedie na nákup. Ďalej opäť zľavový portál, potom iný web, ďalší zľavový portál a až následne po všetkých týchto výsledkoch sa objavuje akvapark prvýkrát. Výsledky, ktoré však ponúka, jeden z nich je teda zľava pri online nákupe, ktorá, ako som pochopila, je zrejme priebežná a aj známa. A následne sú nejaké sezónne ponuky. Megazľavy však boli presmerované, alebo teda viedli na neaktuálnu stránku. Podobne cenník Bešeňova nie je úplne relevantný výsledok, keďže človek hľadá zľavu a nie všeobecný cenník. Takéto prieskum sme si urobili aj pre Aquacity Poprad zľavy. Opäť hľadanie sa hýbe okolo 1000 mesačne v sezóne. A Aquacity dokázalo vytapetovať celú stránku v organickom vyhľadávaní. Napravo si ešte môžeme všimnúť zľavové portály. A ako však vyzerajú tieto výsledky v reále? Prvý výsledok od Aquacity je neaktuálna zľava. Druhý výsledok je veľmi všeobecný, čiže hovorí o nejakých zmluvných partneroch, to je v podstate niečo skôr celoročné. Následne nasledoval neaktuálny kupón v časopise Báječná žena, potom opäť všeobecná ponuka, následne archív kupónov a potom obmedzená zľava len pre členov Tesco Clubcard. Ak teda ako bežný používateľ hľadám zľavu do Aquacity Poprad, tak sa k nej najľahšie doklikám tak, že kliknem na zľavu dňa alebo na zľavomat. Pozreli sme sa aj na to, že ako si delí návštevnosť zľavový portál versus samotný akvapark. Asi to nie je prekvapivé, opäť to tam vytapetovali zľavové portály a potom sprostredkovateľ ubytovania megaubytovanie.sk a opäť zľavový portál. Tatralandia dokázala poskytnúť len všeobecný výsledok, a teda cenník.
Takto vlastne vašu brandovú návštevnosť získa buď zaujímavý portál alebo iný web, hoci by ste vedeli vy poskytnúť s najväčšou pravdepodobnosťou oveľa relevantnejší výsledok. Pozreli sme sa ešte na to, či keď v organike nie sú tie výsledky úplne relevantné pre používateľov, tak ako to vyzerá v platenej reklame. Vyzerá to však tak, že akvaparky sa zatiaľ, možno preto, že je ešte len veľmi začiatok sezóny, tak sa nebijú o viditeľnosť ani tam. Momentálne zloženie reklám na dopity po zľavách do akvaparkov vyzerá takto, čiže vidíme tu 57% zľavové portály, 38% weby nejakých sprostredkovateľov a len 5% z toho si ukrojili akvaparky. Spolu sme sa pozerali na 400 reklám, ktoré sa v posledných 3 mesiacoch zobrazili presne na to hľadanie zľavo alebo kupónov do jednotlivých akvaparkov. Pozerali sme sa aj na to, aká je aktuálna ponuka na zľavových portáloch, keďže je potom tak vysoký dopyt, a zistili sme, že až jedna polovica zľavových ponúk je tvorená zahraničnými konkurentami. Teraz to vyzerá tak, že na zľavomate aj zľave dňa dokopy sme našli 10 ponúk do akvaparkov. 5 z nich boli slovenské akvaparky, 5 ďalších z nich boli poľskí konkurenti. To len pre predstavu, že keďže sú zľavy skutočne silným motivátorom, tak tento fakt využívajú najmä zahraniční konkurenti, aby týmto spôsobom získali návštevníkov aj zo susedných krajín, keďže je to asi najjednoduchší spôsob, ako ich naučiť chodiť aj kúsok za hranice. Prechádzame na ďalšiu časť. Budeme sa venovať lokálnemu vyhľadávaniu a Google Business profilom. Na začiatok poviem, že preskúmali sme si Google Business profily 20 akvaparkov. Môžeme povedať, že väčšina Google Business profilov vyzerá dobre. To znamená, že sa akvaparky snažia ich aktívne spravovať. Niekoľko nedostatkov sme predsa len detekovali. Aktuálne sa pozeráte na graf, ktorý zohľadňuje priemerné hodnotenie akvaparkov v Google Business profiloch, čiže tie Google Reviews, a zároveň počet získaných recenzií, to sú červené stĺpce, priemerné hodnotenie modré stĺpce. Môžeme vidieť, že v oboch metrikách vedie Tatralandia, čiže má jedno z najlepších priemerných hodnotení v Google Reviews a má veľmi veľký počet hodnotení. V tesnom závese Bešiňová, Thermal Resort, Štúrovo, následne už Podhajská, Megier, Aquacity, Poprad. Trošku sa z tohto grafu mierne vybočuje Aquacity Poprad, ktoré má hodnotenie pod mediánom všetkých akvaparkov. Medián sme zaznačili touto červenou čiarou, čiže dá sa vnímať ako nejaké priemerné hodnotenie, ktoré akvaparky dosahujú. Vidno, že už v polovici grafu sa niektoré akvaparky nachádzajú skôr na chvostky, čiže majú veľmi málo hodnotení a často sú podpriemerné. Všimli sme si, že niektoré hodnotenia zostávajú bez odozvy. Zvlášť problémové je to, ak sú recenzie negatívne. Aquacity Poprad sa na ne snažil odpovedať. Tieto sú avšak pomerne nové, čiže za nejaký posledný mesiac, niekoľko týždňov odpovede tu nie sú. Takže zvlášť na tie negatívne recenzie je dôležité odpovedať. Je vhodné odpovedať aj na tie pozitívne, a to z toho dôvodu, že tým vlastne Google Business profil je živý a Google má potom aj väčšiu tendenciu ho zobrazovať vždy, keď má príležitosť. Podobný problém s neodpovedaním vidíme aj v otázkach. Tam dokonca je to tak, že ak teda nejaký používateľ položí otázku v Google Business profile, tak na ňu môže odpovedať aj miestny sprievodca alebo aj iný používateľ. Niekedy to je trošku také priliatie ešte oleja do ohňa, keďže niekto sa tu sťažoval, alebo teda pýtal sa, že prečo nie je možné platiť jednotnou metodou a že všade treba platiť inak. A teda miestny sprievodca odpovedal, že no veď to je typické Slovensko. Takže je fajn sa občasne venovať aj tomuto, aby to vlastne zbytočne nevytváralo nejaký horší dojem. Pri 20 skúmaných akvaparkoch sme si všimli, že 4 z Google Business profilov neboli overené a ani nikomu nepatrili. To aktuálne znamená, že sa nedajú spravovať. Tým pádom návrh na zmenu môže urobiť akýkoľvek používateľ.
Takisto neviete mať pod kontrolou vaše kontaktné údaje, ani nejaké teda adresy alebo niečo podobné. Neviete tam pridávať svoj vlastný obsah, vlastné informácie, ani to teda nejak spravovať. Takisto ste potom odkázaní na fotky používateľov, čo nie vždy musia vyzerať dobre a je dobré si vlastne to vlastníctvo zabezpečiť. S overením profilov vieme tiež pomôcť. Pozerali sme sa ešte aj na to, ako sa akvaparky zobrazujú v mapách okolí Bratislavy. Keďže nás zaujímalo, že keď Bratislava nemá nejaký samostatný veľký akvapark, chceli sme vedieť, ako to vyzerá, či využívajú príležitosť najbližšie akvaparky v Bratislave. Momentálne to vyzerá tak, že keby som ja ako používateľ zadala akvapark a bola by som v Bratislave a chcela by som vedieť, ktorý je najbližšie, tak očakávaným výsledkom je zrejme akvapark Senec, ktorý sa zobrazuje na prvej pozícii. Hneď druhý, tam vidím akvapark Trnava. Následne by som očakávala, keby tam bol napríklad termálpark Dunajská Streda, ktorý je pomerne blízko, alebo Veľký Medier. Vyzerá to však tak, že už na tretiu pozíciu sa dostal Aqualand Moravia, hoci je o niečo vzdialenejší než napríklad teda termálpark Dunajská Streda a je teda za hranicami, tak už sa tam dostal ako priamy konkurent. Na ďalšej pozícii máme opäť Český akvapark z Uherského Hradište, tiež o niečo vzdialenejší než Dunajská Streda. Dunajskú Stredu máme až na 7. pozícii a Veľký Meger sa v tomto vyhľadávaní do top 10 nedostal. Túto menšiu analýzu sme si urobili aj v okolí mesta Ružomberok, keďže tam sme mali aj vlastne ukážku, že ľudia cestujú aj do iných akvaparkov, chceli sme vedieť, ako to pri Ružomberku vyzerá. Očakávanie sa tam prvá zobrazuje Bešeňová, následne Tatralandia a potom Aquarelax v Dolnom Kubíne. Bešeňová sa tam nachádza ešte so svojimi apartmanmi, čiže nič prekvapivé, potom Poprad. Na 7. miesto sa už dostal aj zahraničný konkurent, poľský akvapark Zakopane. Dôležitosť toho správneho spravovania Google profilov je tu najmä kvôli tomu, že Google mapy sa snažia poskytnúť čo najlepšiu používateľskú skúsenosť. To znamená, že aj keď ja môžem hľadať nejaký iný brand, napríklad Aquacity Poprad, tak Google mapy mi veľmi ochotne ponúknú aj veľmi podobné prevádzky, čo môže byť napríklad Tatralandia a vedľa svojich konkurentov vždycky chcete vyzerať čo najlepšie. Momentálne, ak by som mala do oboch rovnako ďaleko, tak si zrejme vyberiem Tatralandiu, ktorá má vo svojom Google profile uvedenú aj skvelú ponuku a o 36% nižšiu cenu než bežne. Prechádzame na tretiu časť, v ktorej sa budeme venovať tvorbe a šíreniu obsahu. Pozreli sme sa na 300 vyhľadávaní typov na výlety a aktivity s deťmi. Na prvý pohľad, keď hovoríme o akvaparkoch, tak vám možno nenapadá, že by ste na niečo obsah mohli tvoriť, asi nechcete písať o vode alebo o toboganoch. Vyhľadávania typov na výlety a aktivity s deťmi sú však veľmi relevantné a pomerne obľúbené. Získali sme však, že 0% organickej návštevnosti takéhoto obsahu končí na weboch akvaparkov. Čo to znamená? Keď sa pozrieme na to, kto sa zobrazuje vo výsledkoch vyhľadávania na dopyty podobné takýmto, tak tam uvidíme väčšinou nejaké iné weby, ako napríklad Kam na výlet či s deťmi SK a snažia sa tam trošku byť viditeľné aj zľavové portály. Akvaparky si z tejto návštevnosti neberú teda naozaj takmer nič. Pre také uzrozumenie, v akých objemoch sa dané slová asi hľadajú, rozdelili sme to ešte aj podľa krajov, aby bolo jasné, v ktorých krajoch je tá príležitosť najvyššia. Najčastejšie sa takéto hľadania dejú v Bratislavskom kraji, tam ale dokážu tieto dopyty zachytávať aj teda akvaparky z blízkych okolitých krajov, či už akvapark Trnava alebo Nitrava. Potom po krajoch to vyzerá už potom pomerne rovnomernejšie. Celkovo sú takéto dopyty hľadané asi 100 000-krát mesačne. Keďže v organike sa nám nepodarilo akvaparky nejakým spôsobom detekovať, pozreli sme sa ešte na to, či náhodou už nezačali spúšťať reklamy, alebo teda či sa tam nesnažia dostať aspoň teda v platenej forme. Výsledok bol zatiaľ rovnaký, čiže v platenej návštevnosti opäť 0% končí 0% tých používateľov končí na weboch akvaparkov. Zloženie je v tomto prípade trošku iné. Akvaparky sa tam ešte nedostali vôbec. Podotýkam, že
si uvedomujeme, že ešte nie je sezóna, alebo teda nie je v plnom prúde, takže možno to s blížiacou sa sezónou bude vyzerať inak. Aktuálny stav však je, že 97% reklam tvoria nejaké iné weby, ktoré si potom trošku špecifikujeme, a zľavové portály. Aby ste mali predstavu, aké iné weby sa tam napríklad zobrazujú, tak najviac sa tejto príležitosti chopila Galéria moderného umenia Danubiana, kúsok od Bratislavy. A viete si tam teda predstaviť asi aj iné weby, napríklad Zveropark, čo je určite super miesto, kam zobrať deti. Takže aj takýmto spôsobom sa tam dá byť viditeľný aj v momente, kedy váš web to organicky nie je schopný získať, to umiestnenie, či už kvôli chýbajúcemu obsahu alebo nejakým technickým nedostatkom. Ďalšia časť, ktorej sa dnes budeme venovať, sú sociálne siete. Viacerí ste hovorili, že to taktika, do ktorej ste sa tento rok obuli alebo to plánujete v blízkej dobe. Pozerali sme sa na to, ako teda akvaparky sa starajú o svoje sociálne siete na rôznych miestach, Facebook, Instagram a tak ďalej, a takže prejdeme to. Zistili sme, že na Facebooku prispieva každý jeden zo skúmaných 20 akvaparkov, efekt z toho je však pre väčšinu z nich nízky. Čo tým myslíme? Tento graf znázorňuje počet príspevkov za posledných 12 mesiacov pre každý jeden akvapark, to je tmavomodrý stĺpec. Ďalej znázorňuje, ako na to ľudia reagujú. Čiže vidíme tu počty reakcií, lajkov, zdieľania a komentárov. Môžeme si všimnúť z tohto grafu, že je jasné, že niektorí z akvaparkov majú premyslené publikačné plány a nejaké obsahové stratégie na sociálne siete. A to môžeme vidieť tak, že napríklad Aquacity Poprad prispieva pravidelne veľmi často. Podobne Tatralandia prispieva často, takisto Aqualand plážové kúpalisko. A v počte nejakých pozitívnych reakcií ich však ľahko predbehnú Aqualand Moravia, či aj menší hráči ako Thermal Park Nitrava, či Podhajská, alebo Thermal Resort Štúrovo. Podobne sme sa pozreli aj na Instagram. Všimli sme si, že až štvrtina zo skúmaných akvaparkov to v poslednom roku zanedbala a nepostovala takmer žiadne príspevky, preto sa nedostali ani do následujúceho grafu. Opäť môžeme v modrých stĺpcoch sledovať počet príspevkov za posledných 12 mesiacov a aj reakcie na ne. Na Instagrame jednoznačne dominuje Tatralandia, v tesnom závese Vodný park Bešeňová. A napriek menšiemu počtu príspevkov, reakciami dokáže jednoducho konkurovať aj Aqualand Moravia. Ostatné akvaparky síce prispievajú, alebo teda snažia sa prispievať pomerne pravidelne, avšak reakcie na príspevky sú veľmi nízke, čo môže svedčiť o nezaujímavom obsahu alebo nízkom počte fanúšikov. Pozreli sme sa aj na to, či niektoré z akvaparkov majú reklamu na Facebooku. Len 4 akvaparky zo skúmaných 20 majú momentálne spustené reklamy na sociálnych sieťach. Spravidla komunikujú nejaké akciové ponuky. Akciovú ponuku vidíme od akvaparku Turčianske Teplice, Aquacity Poprad, aj akvapark Senec. Podobne sme našli reklamu aj od Aqualandu Moravia. Priznám sa, že sme čakali možno intenzívnejšiu komunikáciu na sociálnych sieťach, čo sa reklam týka. Stále to pripisujem tomu, že sezóna ešte nie je teda v plnom prúde. Všimli sme si však aj menší nedostatok, a síce, že Aquapark Senec a Aqualand Moravia nemajú zatiaľ definovanú nejakú jednoznačnú vizuálnu identitu, čo s nabiehajúcou sezónou bude nedostatok pomerne veľký, keďže takýchto ponúk do zábavných parkov či nakúpaliska bude len pribúdať, a ak si nebudete vedieť odlíšiť, tak pri rýchlom scrollovaní vás používateľ ľahko prehliadne. Zistili sme, že dvaja najväčší hráči sa aktívne venujú aj sociálnej sieti TikTok. Vidíme tu Aquacity Poprad a Tatralandia. Do tabulky sa dostala aj Aqualand Moravia, ktorá vyzerá teda, že sa do tejto taktiky plánuje obuť, lebo už má založený účet a zbiera nejakých sledovateľov. Zaujímavé je, že napriek tomu, že Tatralandia má približne rovnaký počet príspevkov ako Aquacity Poprad, Aquacity sa darí zdieľať, respektíve získavať viac pozitívnych interakcií a má aj viac sledovateľov.
Zistili sme, že 4 akvaparky sa aktivnejšie venujú aj YouTube kanálu. Môžeme vidieť zase dominujúcu Tatralandiu, tu však upozorním, že Tatralandia nemá samostatný YouTube kanál, respektíve jediný, ktorý sa nám podarilo nájsť, bolo YouTube kanál Tatry Mountain Resort. To znamená, že je tu mix videí nielen z akvaparku, ale napríklad aj z Jasnej, alebo teda iných z biznisov, ktoré sú pod TMR. Hneď za tým vidíme Aquacity Poprad, Bešeňovú, Moraviu a Zlaté kúpele Turčianske Teplice. Pre SPA Aquapark Turčianske Teplice sme YouTube kanál nedetekovali. Na tomto grafu upozorním na to, že v momente, kedy vidíte, že počet videní videa nejako výraznejšie presahuje samotný počet videí, ktorý je uverejnený, čiže červený stĺpček je vyšší než ten tmavomodrý, tak to spravidla znamená, že daný Aquapark si videa aj platene promoval, keďže pri nejakom nízkom počte videí, ako napríklad Meander má 3 videá, ale 660 tisíc videní, svedčí to o nejakom platenom prome. Pozreli sme sa aj na to, keď už teda akvaparky zverejňujú nejaké videá na svojich YouTube kanáloch, tak ako relevantne dokážu odpovedať na nejaké používateľské dopyty. Môžeme tu vidieť hľadanie Bešeňova tobogány. Očakávala by som, že dominujúcim videom bude video z oficiálneho kanálu Bešeňovej. Nie je však tomu tak. Vidíme tu ako prvé reklamu od Zlavomatu, následne YouTube kanál Tipy na víkend, potom nejaký používateľský kanál a následne opäť nejaký YouTube kanál Doty & Light. Čiže ani jedno z týchto videí nebolo od akvaparku Bešeňova. V sezóne sa takýto dopyt hľadá až 1000-krát mesačne a takto vlastne návštevnosť, ktorú by ste získali vy, získa niekto iný. Podobne to je pri Aquacity Poprad, keď sa hľadajú tobogány v sezóne zhruba 500-krát mesačne. Ako prvé je tu nejaký rezervačný portál, následne nejaký opäť používateľský kanál. A Aquacity Poprad sa umiestnil len so svojím promo videom. Vaše brandovú návštevnosť si tak medzi sebou rozdielia nejaké neoficiálne YouTube kanály a zľavové portály. Zároveň nemáte kontrolu nad tým, akým spôsobom vás tie dané YouTube kanály prezentujú, či pozitívnym alebo negatívnym. Takže bolo by fajn využiť túto príležitosť aj na to, aby ste možno zobrazili váš aktuálny stav atrakcií a odprezentovali ich nejakým príjemným spôsobom. Posledná časť, ktorej sa dnes v krátkosti povenujeme, je e-mailový marketing. A všimli sme si, že iba 1/3 akvaparkov nám dala príležitosť prihlásiť sa do newslettera. A z tých 7 prihlásení, ktoré sa nám podarilo realizovať, si potvrdenie a súhlas na spracovanie osobných údajov vyžiadali len 3 akvaparky. Od 11. marca sme ešte neobdržali žiaden e-mail. Môže to byť spôsobené tým, že máte nastavenú publikáciu povedzme na 10. v mesiaci a už sme to minuli a ešte teda neprišiel deň, kedy odosielate maily. Očakávali sme však, že minimálny newsletter budeme schopní nájsť u každého akvaparku, keďže je to veľmi dobrý kanál nielen na komunikovanie nejakých medzisezónnych zľav, prípadne výhodnejších ponúk, ale aj môže slúžiť aj ako informačný kanál. Napríklad, keď komunikujete plánované odstavky kúpeľov na webe, ak by ste to poslali do e-mailu, môžete sa vyhnúť negatívnym recenziám, ktoré som niekde zachytila, že prišli sme, polovica atrakcií nedostupná a vstupné rovnaké. Môžete to otočiť práve na ten pozitívne vnímanie, že budeme mať čiastočnú odstavku a vstupné bude práve kvôli tomu výhodnejšie, radi vás privítame. Toto je len ukážka nášho newslettera, nášho kúpeľného klienta, ktorý veľmi, myslím, organicky reagoval na nejakú zmenu v opatreniach, odkomunikoval nové zmeny v kúpeľnom areáli a samozrejme ponúkol nové pobyty a aj zvýhodnené ceny. Takže to len pre inšpiráciu. Prešli sme všetkých 5 oblastí, zostal nám aj čas na otázky, takže poprosím teraz Jana, aby to zmanažoval tú komunikáciu. Krátko vám predstavím náš tím. V Basto Digital sme traja konzultanti. Ja, Silvia Balejčíková, sme junior konzultantky, vedie nás senior konzultant Daniel Duriš a pracujeme na webinároch, ktoré u nás môžete vidieť a na ktoré vás pozývame.
Aby som tu zhrnula, tak najväčšie príležitosti pre akvaparky v digitále. Platená reklama vás zachráni aj tam, kam sa váš web organicky nedostane, a to aj mimo sezóny. Je dobré, keď neprenecháte všetku návštevnosť zľavovým portálom. Trend vyhľadávania zľav do akvaparkov silnie sú blížiacou sa sezónou. Potenciálni návštevníci na ne určite zareagujú, keď ich dostanete. Nenechajte to urobiť zahraničných konkurentov skôr ako vás. Uistite sa, že na YouTube odprezentujete vaše atrakcie najlepším možným spôsobom sami a že tam nebudete mať nejaké negatívne používateľské videá. Sociálne siete sú skvelým prostriedkom na rast aj udržovanie povedomia. Nepodceňujte reklamu aj mimo sezóny, aj od toho záleží, kam sa rodiny v lete vyberú. Dobre, Jan, poprosím ťa, aby si pokračoval a prebral slovo. Zatiaľ ďakujem za pozornosť a budeme sa teraz venovať vašim otázkam. Dobrý deň, ale zase sa pripravím opäť. Dúfam, že ma vidíte a počujete. A čo sa týka tohto webináru alebo tejto prezentácie, ktorú sme pre vás pripravili, tak môžeme pripraviť aj verziu na mieru, ktorá by vlastne obsahovala dáta zafokusované na vašu firmu a prípadne, keby ste chceli niektoré z nich dopodrobna vysvetliť. Takúto verziu prezentácie na mieru alebo tohto auditu marketingových príležitostí urobíme pre vás radi. Je to však už platená služba. Hneď na ďalšom slajde uvidíte cenu. Čiže nie, je to rozšírená verzia, kde budú všetky veci na mieru a môžeme ísť na otázky. Máme tu prvú otázku od Thermal Spa Resortu Šírova, ktorú som už odpovedal do chatu. A otázka je, dobrý deň, prečo žiadnych zo skúmaných dát nie je Thermal Šírova Spa Resort? No, bude to kvôli tomu, že sme asi tento Spa Resort neobjavili. Hľadali sme akvaparky z viacerých zdrojov, aj... Zobrali sme, ak by som ťa mohla doplniť, tie, ktoré sú uvedené v kategórii akvaparky na stránke Vodné svety. Bolo ich tam uvedených približne 20, takže preto tieto spadali do väčšiny porovnaní. Ak máte ďalšie otázky, tak nech sa páči cez slido, slido.com, kód udalosti je aqua. A dokým tam nejaká príde, dúfam, že tam nejaká príde, tak by som chcel ja položiť ešte otázku Viki, že keby si si mala zo všetkých digitálnych kanálov, keby si vlastnila akvapark, vybrať jeden, na ktorý sa budeš sústrediť najviac, tak ktorý by to bol? Sústredila by som sa na sociálne siete, keďže mi prípadajú ako miesto, kde to naozaj žije. A ten organický zásah tam je byť veľmi intenzívny aj bez nejakých veľmi vysokých finančných nákladov. Takže tento kanál si myslím, že by mal byť prioritou. Platená reklama, tam je to podľa mňa trošku náročnejšie aj z toho hľadiska, že nejaké agresívne prebidovávanie asi nie je úplne niečo, kam by ste chceli vlastne sa dostať. Takže asi tak. Ďakujem, Viki, súhlasím. A ja by som sa ešte spýtal jednu vec, a to, že písal to aj jeden z účastníkov webinára, konkrétne Martin Pilát, že aký je problém vlastne s tým, že sa renkuje alebo umiestňuje v Google pri vyhľadávaní názvu akvaparku plus nejaká zľava alebo zľavomat, aký je problém, že sa tam vlastne, či je to problém, a ak áno, prečo, že sa tam vlastne renkujú tieto zľavové portály? Záleží asi, či je to pre vás lepšie, keď si to ten človek objedná cez zľavový portál, alebo či je možné, keby si to objednal priamo cez váš web, či vás to nevidie ako keby finančne optimálnejšie. Zároveň určite nie je dobré, keď sa tam ako keby ten daný akvapark nevie umiestniť s ničím, čo je relevantné. Čiže fajn, ak tam máme zľavový portál a rovno ponuku do daného akvaparku, ak tam však máme nerelevantné alebo neaktuálne ponuky od samotného akvaparku, tak to skôr robí nesprávny alebo teda zlý dojem. A ja by som ťa doplnil, že tým, že vlastne sa stále bavíme o brandových kľúčových slovách, názov akvaparku plus zľava alebo zľavomat, tak z logiky veci je veľmi jednoduché pre akvapark sa na to umiestňovať v Google veľmi vysoko, lebo je to úzko relevantné s vašim vlastným brandom. Čiže
to, že sa na to umiestní váš vlastný web, vôbec nie je nič prekvapivé, ani na to netreba viac menej vyvíjať nejakú zásadnú aktivitu, skôr len vytvoriť relevantný obsah na to webe a niekde to tam pekne umiestniť. Takže kvôli tomu vôbec nie je problém so zľavovými portálmi, určite prinášajú veľa hodnoty pre akvaparky, ale na väčšinu, nie väčšinu, ale na všetky brandové kľúčové slova je dobré, keď značka vytvorí nejaký obsah a obsadí tam jedno z tých popredných miest, ak nie to prvé pri organickom vyhľadávaní. A ešte jednu otázku som vymyslel, keďže naši účastníci, hoci dostali ste drvia väčšina až do konca, ste sa nič nespýtali cez Slido a akurát Ľubomír poďakoval za informácie, z ktoré odzneli. My ďakujeme za to, že ste vydržali takto do konca. Ja by som sa chcel ešte spýtať, že čo si myslíš o sociálnych sieťach, konkrétne o TikToku, Tiki? A videli sme, že niektorí z akvaparkov už začali používať. Aqualand Moravia zatiaľ len tak v menšom. Je to dôležité pre akvaparky, alebo myslíš si, že to je len také pre také týmy, ktoré majú marketingové oddelenie o 10 a viac ľuďoch, že majú na to čas? Vnímam to skôr tak, vzhľadom na nejaké zloženie cieľovej skupiny akvaparkov, že je to veľmi príjemný spôsob, ako zasiahnuť práve tú mladšiu cieľovku, teda tie deti, ktoré tam vedia potom nalákať svojich rodičov. Pokiaľ viem, tak vlastne tie videá, ktoré na TikToku vznikajú, tak sú skôr akože organické, čiže tam si nejakú reklamu platiť nebudete. Takže opäť je to kanál, ktorý vie mať veľmi široký zásah za ako keby, by som povedala, veľmi nízke náklady. A keďže to robia dva najväčší hráči, tak by som očakávala, že ten zmysel v tom určite vidia. Super, súhlasím s tebou. Myslím si, že by som ešte doplnil jednu informáciu, ktorá s tými sociálnymi sieťami nie úplne súvisí, ale to, čo ukazujem ako príležitosti, tak niektoré z nich si vyžadujú nejakú investíciu, niektoré takmer žiadnu, lebo keď máte marketérov, marketérky v týme, je to len ako keby, že ukázanie prstom na ďalšiu aktivitu, ktorá sa dá robiť. Obvolal som minimálne 2/3 z akvaparkov, keďže niektorí z vás ste tú našu pozvánku neobjavili úplne jednoducho v maili a tak ďalej a tak ďalej. No ale niektoré akvaparky, dajte si pozor aj na to, že v petičke webu, v kontaktnej sekcii, niektorí nemáte ani len to, že aktívne telefónne čísla, čiže aj na to si treba dať pozor a viaceré som mal problém dovolať. Takže takéto tie veci nie sú žiadne marketingové príležitosti, sú veľmi praktické. Pokontrolovať si Google Business profil, či tam máme správne číslo, či na webe máme čísla, ktoré niekto dvíha a aby sa ľudia, ktorí sa chcú informovať, dovolali. Keby ste mali záujem o odprezentovanie tohto istého pred vašim vedením, vašim tímom, budeme sa tešiť. A ak by ste mali záujem o ďalšie webináre, ktoré organizujeme, tak začnite nás sledovať na sociálnych sieťach a určite vám nič neujde. Ďakujeme pekne aj za pozitívne reakcie Slido a že sa uvidíme. Určite sa plánujem do niektorých z vás akvaparkov ísť vykúpať a teším sa, keď sa uvidíme.